Dnes to stačí. Niektoré dni nie sú transformačné. Nie sú produktívne, nie sú ani dobré, v tom zmysle, ako by sa to od nich čakalo. A aj tak sú v poriadku. V januári máme často pocit, že každý deň by mal niekam viesť. Že by sme mali cítiť posun, zmenu, aspoň náznak pokroku. Ale veľa dní v skutočnosti len je. A to neznamená, že zlyhávaš. Znamená to, že žiješ. Nie všetko, čo má hodnotu, sa dá odmerať. Nie všetko sa dá cítiť hneď. Nie všetko musí mať okamžitý význam. Niektoré dni sú iba prestupnou stanicou. A práve v týchto dňoch sa často dejú veci, ktoré nie je vidieť okamžite. Avšak majú veľký dopad na celok a na tvoje budúce ja. Skúsať dnes na svoj deň nepozerať ako na niečo, čo by si mala hodnotiť. Nehodnoť, či bol dobrý alebo zlý, či si stihla dosť, či si urobila niečo pre seba. Len si ho všimni taký, aký je. Bez známky, bez porovnania. Jedna otázka pre seba. Čo ak aj obyčajný deň má hodnotu bez toho, aby nás niekam posúval? Rok pre seba nie je o tom, aby každý deň niečo znamenal. Je o tom, že máš priestor aj pre tie dni, ktoré sú obyčajné, tiché a bez plánu. Začni svoj rok pre seba aj ty. Viac na akademiakrasy.sk